Takže Inter Milano a Spiska. Prvý zápas. Návštevníci, ktorí v nedeľu zavítali na letné kúpalisko v Spišskej Novej Vsi, si okrem opaľovania a kúpania mohli užiť i ďalšie zábavné a športové aktivity. Zatiaľ je to poprvý raz, ktoré je plnaplnené celé kúpalisko. Snažia sa o to, aby toto dokázali udržať a aj tie animatóri a všetko, čo teraz začali robiť, si myslím, že je skvelé pre tie deti, dokážu sa tu skvelé zabaviť. Som z Popradu a užívam si to celkom fajn, je to dobré. Voda jaká? Teplá. Sme z Trenčína, došli sme sem na pobyt a je to tu super. My sme z Levoče a veľmi radi sa tu vracame, boli sme tu už minulý rok a akurát dnes sme videli, že je viacej akcií pripravených, takže deti sa tešia a už chcú ísť na trampolínu však. Dneska je to super, sme zo Spišskej Novej Vsi, tu priamo a je to tu paráda. Tešíme sa. Najviac sa mi páči tobogán. No dneska sme tu po, musím sa priznať, po asi 10 rokoch znova a vidíme zmeny k lepšiemu. My sa rozhodli nejakým spôsobom tu trošičku zatraktívniť spôsobe nejakých akcií, respektíve nejakých animácií pre deti, tak plánovali sme to dlhšie, bohužiaľ zasiahla nás trošku korona, teraz sa nám to podarilo. Pre deti samozrejme máme animácie, to znamená nejakú mini disco, aqua gym, taktiež spoločne s dospelými, no a taktiež máme v zadnej časti postavené nafúknuté nafúkovacie hrady. Dnes sme pripravili pre dospelých ochutnávku proseka. Deti, ale i dospelí si mohli zasúťažiť aj v minifutbale. Počas leta plánujú organizovať turnaje aj v ďalších kolektívnych športoch. Inter Milano. Idete si zahrať alebo idete vyhrať? Ideme vyhrať. Ešte mi sa volá Mondo a tvorím ho ja, mamka a môj brat Alex. Idete si užiť, zahrať futbal alebo idete na prvé miesto teda? Chceli by sme prvé miesto, ale v prvom rade si to ideme užiť. Sa nám prihlásilo 5 družstiev, sme radi, keďže to je taký pilotný program. V spolupráci s bufetmi sme dali nejaké takéže vouchere. Prvá cena je v hodnote 15 eur, druhá 10 a tretia 5. Chceli by sme troška rozsýbať túto spisku, čo sa týka futbalu, ale plánujeme aj nohejbal, plážový volejbal a tak ďalej. Tradičnú ponuku jedál z bufetov a z blízkej reštaurácie Preveza spestril v nedeľu aj guláš, ktorý sa varil priamo v areáli kúpaliska. Tak je z hovädziny a z bravčoviny, miešaný a nebude asi dosť. Nebude dosť? Nie. Aká cena? 5,50. Nevedel som, že bude. Tak si pôjdeme dať. Som tu s kamarátom, takže na ňo si brusíme zubky. Jasne, čakáme, dáme si, vyskúšame. Vyskúšame pravý východňarský guláš. Ak bude počasie priaznivé, plánujú na kúpalisku v týchto aktivitách pokračovať počas celého leta. Niektoré dni trošku väčšiu akciu, potom niečo menšie v podobe len nejakých animácií, čiže určite sa majú na čo ľudia tešiť. Naše kúpalisko určite trošku ožije.